Keď sa pozriete na Rada, tak stačí sa pozrieť na Rada. Ja si myslím, že každý, kto stojí alebo funguje, možno ho aj bijú, alebo policajti, a keď sa pozrie na Rada, tak podľa mňa radi sa dajú odfotiť. Lebo Rado je dobrý človek. Keď sa pozriete na Rada, on je dobrý človek. Keď sa mu pozriete do očí, čo ja som si tak vždycky povedal, že keď sedím vonku a pijem kávu a zrazu vidím Rada Stoklasu, jak ide po námestí, tak sa vždycky rozosmiem, lebo poviem si, že ide rád, že taká pohoda z neho ide. Ono sa hovorí, že fotografia je priestor, kde používate oči a oči sú bránou do duše. A tak to je. A Rado má dobrú dušu, podľa mňa. Ja tak cítim. Vždy som tak cítil. Je to dobrý človek, aj keď sedím a niečo zle rozprávam a on ma fotí, tak som taký pokojnejší. A to myslím úplne vážne. Budem chodiť častejšie. To, že Rado sa presadil v zahraničí a vôbec je podľa môjho názoru unikát, lebo keď si predstavíte, že Slovensko je malá krajina, fotografov spravodajských je vo svete podľa môjho názoru veľmi veľa. Dnes žijeme v globalizovanom svete, to znamená, že si musíme uvedomiť jednu zásadnú vec. Rado sa presadil podľa môjho názoru v novinárskej svetovej fotografii, pretože jeho fotografie publikujú svetové médiá a oni obletujú celý svet. Toto nie je maličkosť. Verte mi, že to je veľmi vážna vec, lebo moji kolegovia novinári mi potvrdia, že žurnalistika je ťažký chlebíček, novinárčina ešte ťažší. Častokrát v novinárčine ide o život, to si treba povedať tiež, že je to aj rizikové povolanie, pretože novinár ide s tým fotoaparátom, fotograf ide s tým fotoaparátom do situácií, kde by iný človek sa bál ísť, lebo má strach, alebo by si povedal, čo by som tam pre Boha robil. A ten fotograf na to, aby nám to ukázal, tak tam ide a riskuje. A ešte popri tom si predstavte, že musí do toho vložiť svoje vnútro a snažiť sa to zachytiť tak, ako to cíti, ako to naozaj je. A Radovi sa to darí. Keď si pozriete všetky tie fotografie, tak oni niečo vyjadrujú, oni majú svoj príbeh, oni majú svoj cit. Ja si myslím, že je to obrovské umenie, nie je to len prísť a cvaknúť, je to strašné množstvo vlastností, ktoré sa musia spolu v jednom momente dať dohromady. Cit, v nem, v podstate pocity, taktiež aj rozum, lebo pri tom musíte rozmýšľať, musíte byť aj opatrní a nejaká predstava o tom, že idem niečo povedať svetu, ľuďom, ktorí to uvidia a jemu sa to podarilo. Takže ja musím zase povedať, že aj ako novinár, aj ako človek, ktorý mal otca fotografa, tak to cítim citlivo. A Rado je pokračovateľ podľa mňa také fotografie aj môjho otca, teda musím povedať. Ja teda fotím málo, ale ty, keď ideš potom s tým fotoaparátom, tak mi pripomínaš môjho otca. Vážne. Je to silné, ale je to tak, lebo otec bol človek, ktorý ťa mal rád a mal rád fotografiu. Veľmi. Celý život s ňou žil. No a ja som s ňou žil tiež. Tak musím povedať, že cez tú fotografiu je to úžasný pocit, že si takýto úspešný a otec by sa hrozne tešil. Musím to tu povedať, lebo otec tu je a on by povedal, že som na teba hrdý, chlapče. Lebo viem, čo teba je rozprával. Takže Rado, som na teba hrdý. To je všetko. Ďakujem. Mala slovo autora. A teraz niečo povedať zmysluplné. Začnem od toho Ferda. Teda. Chýba mi to. Lebo Fero Rybníček bol ten, jeden z tých, ktorý povedal, tu máme v Trenčine chalana, ktorý môže robiť pre tlačovú agentúru Slovenskej republiky. V živote by som si nebol povedal, že to budem robiť. Ferdo vtedy bol šéfom syndikátu a bol jeden z tých, ktorý ako nevybavil to, ale ukázal prstom, že tu je taký chalan a ja som dostal to požehnanie a snažil som sa urobiť všetko preto, aby som aj práve jeho nesklamal. Druhý, kto mi tu chýba, sú moji rodičia. Nemohli prísť dnes, ale to nevadí. Oni boli tí, ktorí ma trpeli v tej kúpeľni, keď som cez víkendy tam rozkladal tie zväčšováky a všetky úteraky boli žlté od vývojky. Chýba mi tu, neviem, či tu je Leo Kužela niekde. Tak Leo raz povedal, stretol ma v meste a povedal, že niečo sa mi na tebe nepozdávalo. Potom asi o hodinu mi volal, ty si nemal fotobrašňu. A... To nemám, bro.
Čiže ak ma stretnete, väčšinou ma stretnete s foťákom. A ponáhľajúceho sa niekam, lebo meškám a chcem byť na 2 miestach naraz, lebo táto robota je o tom, že just in time. Musíte tam byť a chcete tam byť. A keď to tam nechcete byť, tak to nerobíte dobre. Ďalší, kto tu chýba, je Jožo Klamár. Jožko Klamár fotí teraz v LA. Je to chalan z Liptovského Mikuláša, s ktorým som sa stretol, keď sme fotili kedysi v Trenčíne Spieranie. A stali sme vonku a pýtam sa ho, Jožko, a ako sa dá dostať? On vtedy fotil v agentúre Reuters, na tej pozícii, na ktorej som ja. Takže som trošku aj predbehol ten príbeh, ale pýtam sa, Jožko, ako sa dá dostať do Reuters? No tak hlavným vchodom, poznáte to, električkou, vlakom a tieto odpovede. Ale potom povedal, že dnes som tam ja, zajtra tam môžeš byť ty. To bola pre mňa taká science fiction, v tom čase som ešte ani v TASR nefotil. A že keď mi vtedy niekto povedal, že ty raz budeš fotiť pre Reuters, to... Nie, to proste nie. No a všetko nejak išlo, doba išla tak, že začal som robiť v TASR, postupne nejaké kročiky, potom si ma všimol pražský kolega a zveril mi tú úlohu zastupovať Slovensko. Vybavil to, vyskúšali ma, zvládol som to. A teším sa na veľa ďalších príležitostí. Dobrú chuť a na zdravie.